rozjebal som si nos. Krzím to kurvu špinavú. Ty cigánska kurva! Si mi povedala zhasni, ja som za potkov. Nos mám rozjebaný. Byte si rozjebem nos. Vem to kurvo, cigánsko špinavú. Aha. Sem poď! Daj mi to zrkadlo, lebo ťa zabijem. Sa mi krv tečie furt. Hore mi tečie a viem, kde mi tečie, ty krava. No toto je piči. Kurvu vyjebanú, špinavú, cigánsku. Ešte nosou si rozjebal. Špina vyjebaná, olaska najebaná. Vo vlastnom dome si nos rozjebem. Krz kurvu cigánsku, špinavú. No to, ak ja budem vyzerať vonku. Pozri, nos rozjebaný. Čo povedal som ho najebaj, som si nos rozjebal. Ty špina vyjebaná! Tak povedal som bol najebaný, som si nos rozjebal. Na bicykel. Na čo som ja to svetlo zasínal? Ty tá kurva špinavá, to ti musí jebať podľa teba. Je to? To je kronta najebaná cigánska špinavá, skurvená vyjebaná! Špina cigánska vyjebaná. A bude ti do mňa jebať. Pozrite. Pani furt krv tečie. Krzím tú kurvu špinavú. Ja. Furt mi krv tečie. Ty cigánska špina, nože počkaj. Ty ani do roboty nepoješ, ty svinia. Ja, tak mi... Furt mi jebe krv. Špina vyjebaná, nože počkaj. Ti hovorím, ty aj do roboty nepôjdeš. A krv, a furt mi jebe krv. A jebe ja tvojho boha cigánskeho vyjebaného. Ty špina skurvená vyjebaná. No počkaj tu. Aha, dávam ti aj puder a plný krv jebe. Čo si tam mám najebať? Kokot? No furt, takže nie, to preráža normálne to... Ty, no ja počkaj, ty špina. Ona sa smeje. No čakaj, by sa dosmeješ, ty kurva. Ty sa dosmeješ, ty svinia vyjebaná. Pozri, a krvavé, celé ruky mám krvavé, aha. Ty hajzel, cigánsky, skurvený, vyjebaný. A do mňa ti jebe, že zhasni. Čo ja ti zasnem, počkej. To umrzalo, že sa on ne... Nevadí. Pozri sa. A jebe mi krv furt z nosa. Aha. A už mám celé ruky krvavé. No ja počkaj, ty kurva. Najebaná, ja ťa zabijem, ty. Ani... Zmizni odtiaľ tu radšej, lebo ťa zabijem. Ty špina. Skurvená. No pozri sa, krv mi jebe z nosa. A to krstu v piču. Lebo som zhasol a som za potkou. Ty špina! No pozri sa. Ach, ty kurva špinavá. Čo si tam už mám daj? Kokot na ten nos? A to bol jej nápad, že zhasni. A som sa tam potkol. Áno, tak dobre. Budeme sa podkýnať. A teraz si piču rozjebem ja. Špina. Vyjebaná.
Tam som sedel. Tu som sedel. A ešte ti bude jebať do mňa. Kedy ja mám ísť spať? Pina vyjebaná, čierna, kurvená. Olaska, najebaná. Kurviacka. Pozri, normálne rozjebaný, povedia som bol najebaný, ako kokos. Taká kocka pistina. Kde som? Som ušla? Aj ty podumiem. Doma sa zabije.